Koľko ti trvá vytvorenie jednej epizódy? Jednej audio epizódy pre Podcast mi trvá vytvoriť asi 10 hodín. 1 hodinu, kým nájdem hostia, kým ho oslovím, kým s ním komunikujem. Približne 2 hodiny, keď si spravím nejaký rešerš na tú tému, pripravím si otázky. Minimálne 2 hodiny, kým tú epizódu, ten rozhovor nahrám v tomto krásnom štúdiu. Potom tú nahrávku posielam tebe a tebe trvá asi 2 hodiny, kým spravíš postprodukciu. Následne nahrávku posielame Dominikovi, ktorému trvá približne 2 hodiny, kým tú epizódu publikuje na hosting, na sociálne siete. A ďalšiu hodinku, 2 trvá, kým spravíme nejaký marketing. Takže spolu dokopy 10 hodín. 10 hodín. A to hovoríme o audiu a pri videu by som ešte možno pridal 3-4 hodinky do postprodukcie. Ak chcete vedieť viac o tom, ako sa robia podcasty, prídite sa spýtať ku nám do Breptu a tu vám všetko povieme, tu sa s vami poradíme.